hádám teraz. A už jdu, 6. dostí tohto popoludňace na Raiffeisen Bank International, 18. zlatý pohár, rovina listed na 2600 metrů, boli odštartované a dopredu měry Endless Storm, za ním Makléř a Ryan, na 4. pozici začíná Omnibus a je tam aj Tutanchamon, v strede pola potom Bribon, vedla něho Lambertus a s odstupom zhruba 3-4 dlžok na hlavní balí koní je poslední Bribon. V oblúku pred cieľovou rovinou je teda etablovaný vpredu Endless Storm zhruba o dĺžku pred Ryanom, tretí je Tutanchamon, štvrtý Makléř, ďalej Ramblin' Scout a Omnibus. V tom druhom slede potom Kamil, spoločne s ním aj Leo Gali a Lambertus a posledný stále Bribon. V tomto poradí sa kone priblížili po prvý raz do cieľovej roviny pred tribúny a Endless Storm už bol dorovnaný po hlavej ruke svojho jazdca Ryanom. Môžete podporiť jazdcu a kone potleskom. Endless Storm a Ryan na prvých dvoch pozíciách, tretí Tutanchamon, ďalej Makléř a Kamil pri bariére Omnibus, Ramblin' Scout, Leo Gali zatiaľ opatrný úvod okolo 7. miesta, nasledovaná už len Lambertusom a Bribonom, ktorého strata na súperov sa zatiaľ nezmenšuje. V oblúku pred protialou rovinou je nie je na čele nič nové, stále zástupca stajne OMS, aktuálne štvrtý z pražského zlatého pohára Endless Storm, diktuje tempo pred Ryanom, štvornásobným víťazom týchto dostihov, tretí je Makléř, vedľa neho dobre usadený Tutanchamon, zatiaľ pomerne kľudný priebeh týchto dostihov a potom je tam nadúpaný druhý sled v zložení Ramblin' Scout, Kamil, Leo Gali a Omnibus a aj Lambertus tam s nimi drží krok a stráta Bribona na poslední pozici se stále zväčšuje a momentálně už je to okolo 15, možno aj viacej dlžok. Ku koncu protilej roviny sa tempo stupňuje a zástupca stane Emob, to nebude mať jednoduché. Zatiaľ na špici odskakujú Endless Storm a Ryan o dĺžku Omnibusovi a Makléřovi. Tutanchamon stále dobrá pozícia, za ním zhruba o dĺžku späť, potom Ramblin' Scout a Kamil Lambertus drží krok z Leo Gali, ktorá je predposledná. V oblúku pred cieľovou rovinou zhruba nejakých 500 metrov do cieľa už sa dostáva Ryan pred Endless Storma, tretí Tutanchamon, ďalej Omnibus, Makléř, Ramblin' Scout. Leo Gali sa nedostáva cez balík koní, pred ňou stávajú aj Kamil, aj Lambertus. 400 metrov pred cieľom Ryan na ceste k nesmrteľnosti, už o dĺžku pred Endless Stormom, ktorý sa nezdáva na vonka, že staje Omnibus a rozbaluje svoj finish. Aj Tutanchamon, zvonku ešte Makléř a Leo Gali. Ryan bojuje o 5. víťazstvo v zlatom pohári, ale Tutanchamon teraz nastupuje s akceleráciou aj na nečakaný Lambertus pri bariére. Leo Gali zvonku, Leo Gali sa rúti zvonku, Lambertus alebo Leo Gali, Lambertus alebo Leo Gali. Leo Gali prvá, druhý Lambertus a potom těsný dobeh mezi Tutanchamonem, Ramblin' Scoutem, Omnibusem, Ryanem, Makléřem na posledních dvou pozicích, potom to boli Kamil a Endless Storm a definitivně poslední potom Bribon.